Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí študenti, milí priatelia, milí spolubratia, zišli sme sa tu dnes večer, aby sme poďakovali Pánu Bohu za všetko, čo sme dostali počas tohto akademického roka. Začali sme tak veľkolepo, vďaka nášmu zboru, vzývaním Ducha Svätého, Ducha, ktorý oživuje, Ducha, ktorý vedie, Ducha, ktorý nás posilňuje. Tak poprosme na začiatku tejto svätej omše o odpustenie našich previnení, hriechov, pádov, chýb, aby sme mohli naozaj s čistým srdcom ďakovať, oslavovať Boha a nechať sa ním preniknúť, aby sme vedeli, kaďal kráčať.